Poď so mnou zo severného pólu, kde je fakt, že škaredo, nepríjemne, depresívne až, dokonca začalo snežiť, do snáď slnečného Talianska. Poďme na to. Môj otac už je tu. Ideme na to. Najprv ma čakala 15-minútová cesta z môjho apartmánu na letisko. A už to som vlastne premýšľala, či prejdem kontrolou na letisku kvôli mojemu šrobiku v kolene. Predstav si. Nepípkala som. Fungujem. Následne ma čaká 3-hodinový let s Rovaniemi do Milána. Viem, že som mala mega šťastie, neviem ako, ale pred 2 mesiacmi sa mi podarilo buknúť. Toto bolo veľmi nápomocné kvôli môjmu kolenu. A pri pristáti som si uvedomila, že to asi nie je najlepšie miesto pre niekoho také, aké som ja. Je tam napísané, že toto miesto nie je vhodné pre disabled ľudí. Poviem ti, neviem ako, zo zasneženého Laponska som sa ocitla v krásnom zelenom Taliansku. Aj iný vzduch, Avšak Miláno nie je moja finálna destinácia. Z Milána sa potrebujem dostať na jazero Leko, kde som si búkala na 2 noci hostel. Preto len čo som išla z letiska, moje prvé kroky smerujú do autobusu, ktorý ma odváža na hlavnú krásnu stanicu v Miláne, kde si kupujem následne lístok na ďalší vlak. Tu si vlastne uvedomujem, že lístok stojí menej, keď si ho kúpim v tomto boxiku, než keď si ho kúpim online. Dobre, ale snažila som sa to, aby som čo najviac ušetrila na tomto výlete. Čo veľmi komické, pretože toto som ja o pár hodín a neriešim, koľko stol tento drink. Že som v Taliansku, dávam si burger, ale zistila som, že je to vlak, ktorý ide o hodinu, ale rovno. Dostávam. Povedala som si, že mi to dosť trvať dlho. Dôležité je nastúpiť v tomto chaose na správny vlak. Chaos, o ktorom rozprávam, hej? Podarilo sa mi nastúpiť na správny vlak a neverte, ja sa dokážem naozaj stratiť v nákupnom centre, hej, reálne. V každom prípade, čím sme boli bližšie, výhľady boli úžasné a samotné Leko bolo krásne. Tu nastúpim do auta neznámej ženy. Mala som z nej veľmi dobrý pocit. Kúkla mi, keďže videla, že chodím ako zombie. Že ma odvezli do hostelu, takže to bolo veľmi nápomocné, nemusela som kráčať. Vyzvávam sa. Brutálika! Mám zadarmo drink v cene. Večer som náhodou zakotvila v tomto lokálnom bare s takýmito krásnymi výhľadmi a mala som šťastie, že som mohla pokecať so starými deduškami, čo bolo veľmi milé a mohla som praktizovať moju taliančinu. Ja som tu úplne sama. Nikto tu nie je, ja tu vlastním toto, to je neskutočné. Aké mám šťastie. Alebo to je tým, že ženy necestujú. No, tak dobre, ja viem, že to by mal sezónu, ale brutál. Yes! A zajtra ťa vezmem na všetky tie výlety, kvôli ktorým som sem prišla. Tak čo teší, pretože to bude veľmi krásne.